Krásny deň vám prajem. Dnes máme premiéru nášho podcastu Na infúzke s. Mám tu dnes skvelého hostia Renátku Špačkovú, ktorú som dnes pozvala teda na infúziu a nie na kávu, aby sme sa porozprávali o živote a o tom, čo sú naše tipy, triky a rady, ako si zlepšiť kvalitu života. A prečo sme práve na tej infúzii, tak to budeme tiež rozoberať. Ale vlastne základom je to, že obidve máme radi zdravý životný štýl a zvyšujeme si kvalitu života a využívame to, čo nám táto doba ponúka. No a preto anti-agingová infúzka kvapka práve Renátke a ja mám dneska selenovú. A máme dosť času, lebo zhruba nejaké 2 hodinky nám to potečie sa porozprávať o kopec zaujímavých témach. Takže Renátka, vítam ťa tu dnes. Ďakujem veľmi pekne. Ja vlastne prvá vec, ktorá mne napadla hneď, tak som si hovorila, že pre pána kráľa, že 2 hodiny a potom mi Mirka hovorí, a to je veľká pravda, keď ste sa vydesili, a že vlastne toto je možno nový trend, že neísť na kávu, ale ísť na dobrú infúzku a na pokec s kámoškou. Stojí to naozaj za to, že si 2 vlastne máte čas v takomto pokojnom prostredí vymeniť nielen energie, na ktorej je Mirka odborníčka, ale aj možno myšlienky, náladu, tipy, informácie. Je to presne tak, lebo my ženy teda radi zdieľame svoje životy navzájom a potrebujeme sa občas porozprávať a vyrozprávať a opýtať si radu a pohľad na vec. No a čo môže byť lepšie, ak to nie len, že vyživíme tú našu dušu, ale ešte aj to telo. Ale myslím, že všetkým je jasné, že toto je základný dôvod, prečo sme tu, práve táto infúzia. Inak, áno, ja mám vlastne anti-agingovú infúziu. Mohla som si vybrať, čo je úžasné. Ďakujem veľmi pekne. A je tam veľké množstvo tých infúzií a ja som veľmi rozmýšľala aj nad nejakým imunoboostrom, aj vlastne nad C-čkom, kde sa dá vybrať z 2 možností. A potom som si hovorila, že dobre, tak keď už tu idem, tak vyskúšam vlastne práve túto Beauty Anti-Aging infúziu, pretože obsahuje veľmi veľa vitamínov, obsahuje tiež selén, ktorý ty máš. Možno by sme mali povedať aj, že na čo je selén. Selén sám o sebe vie veľmi pekne podporiť imunitu človeka a obnovovanie vlastne tvorby nových buniek. Čiže vlastne je to taký štarter toho, aby v tom tele tie bunky sa správne tvorili rýchlejšie, aby tá imunita bola silnejšia. Ja som na C-čko veľmi akože pozitívne naladená a mala som ho práve minulý aj predminulý týždeň, pretože presne toto obdobie pre tých, ktorí možno nebudete nás pozerať, ale teraz sa nachádzame na začiatku februára a chrípková epidémia vrcholí všade, takže tým, že som mama 2 detí, tak ja teda mám veľmi rada tú prevenciu a snažím sa predchádzať problémom a neriešiť to, až keď to vznikne. Takže na C-čko a na imunobooster už chodím v podstate od decembra. A dneska, keďže som si dovolila pozvať teba na taký talk a C-čko som mala dokonca, neviem, či nie v pondelok, lebo som cítila, že ma niečo obchádza, ak som mala doma deti chore, tak som si dneska dovolila ešte to takto vytuniť a podporiť vlastne ten môj metabolizmus a imunitu. A toto je veľmi dobrá vec, lebo ja sa ťa rovno opýtam, pretože C-čko s mojím mužom, my sme si dokonca dávali pichávať doma zdravotnému bratovi, ktorý prišiel a presne mi to zavesil na vešiak. Áno. A potom som si prečítala na nejakých weboch, samozrejme všade sú dnes hejteri alebo ľudia, ktorí niečo spochybňujú, že C-čko do žily je v podstate len nejaká reklamná vec, alebo je to vec nejakého rýchleho zárobku. A ty si mi práve, keď sme sa o tom rozprávali predtým, tak Mirka mi vyvrátila, že ty na to chodíš roky však. Ja na to chodím roky a dokonca skôr, než som na to začala chodiť ja, tak tým, že môj syn bol onkologický pacient, ja som sa o terapie vitamínom C začala zaujímať vlastne z toho pohľadu onkologického. V zahraničí existuje naozaj veľa kliník, ktoré vyslovene podporujú tú liečbu onkologických problémov vysokými dávkami vitamínu C. Samozrejme, musí byť zohľadnená
liečba a stav obličiek, pretože áno, je to veľká záťaž pre to telo, takže preto tam treba nejaké krvné testy alebo zvoliť veľkosť toho C-čka, ktorá je primeraná tomu, čo chceme docieliť. A dokonca aj teda môj syn v tých úsekoch, kedy si to v rámci liečby mohol dovoliť, tak bol napájaný na C-čko a musím povedať, že určite som videla veľké benefity aj v tom, ako sa on zdravotne držal, pretože naozaj, keď je človek na onkologickej liečbe, tak chytáš všetko aj za zavretým oknom, každý vírus je proste tvoj. A vtedy ma to teda zaujalo, hej. A tým, že ja som chcela seba potom udržať v čo najlepšom stave, aby som vlastne pri ňom vládala, fungovať, nič mu nedoniesla, tak som začala na to chodiť aj ja, ale vtedy som možno nemala na to úplne tak ten preventívny pohľad, ale vždycky som išla len keď som cítila, že na mňa niečo ide. A musím povedať, že za každým, keď som to stihla, že v tých 24 hodinách, keď som cítila, že na mňa niečo ide, že hneď som sa objednala a šla som na to C-čko, tak ja musím povedať, že nikdy mi tak tá choroba neprepukla. A ak mi prepukla, tak to bol taký 2-3-dňový priebeh, že to proste nejako pohode, akože dáš, hej, že nie je z toho tá choroba typu týždeň si chorý, schvátený, musíš skončiť na antibiotikách a podobne. Takže určite to nie je všeliek na všetko, ale dokáže to veľmi výrazne pomôcť. No a odtedy to už sú vlastne roky, ako sa stalo C-čko významnou súčasťou nášho preventívneho pitia. Rozprávali sme sa aj o tom, že kde vznikol ten nápad, že intravenózna liečba, alebo skôr prevencia. Ako práve sme rozprávali, lebo ja vlastne celý život, veď ty vieš, a obidve, celý život žijeme tým, že cvičíme, že si dávame pozor, čo jeme. Istým spôsobom je to aj nepríjemný tlak celý život v súvislosti s tým, čo robíme, obidve. A ja som si toho vedoma, niekoľkokrát moja dcera povie, že prosto čo to vystrájam, ale jednoducho už to tak v tej hlave mám. A že sa veľmi málo rozpráva o prevencii, o tom, že čo človeku vlastne môže pomôcť, aby sme neriešili už len vždy dôsledky niečoho, že vlastne je to nevyhnutná vec, aby človek rozmýšľal v nejak aspoň 3 kroky dopredu. A toto je vlastne súčasťou pravdepodobne toho celého. A vlastne chcem k tomu dospieť, že keď som sem prišla, bola tu výborná atmosféra a som sa stretla s majiteľmi. A pýtala som sa, alebo prišla na to reč, že vlastne toto vzniklo nejakým sledovaním toho trendu, ktorý je v zahraničí, v Amerike, v Dubaji a že vlastne možno je celkom fajn začať rozmýšľať v tých intenciách a v intenciách toho, že je dobre si nechať pichnúť nejakú infúzku a nastaviť si to počas celého roka. Že prosto mať to ako umývanie zubov. Presne to som trošku prehnala, ale že ja neviem, 4-krát do roka vlastne si prísť a možno, ja neviem, v niektorých súvislostiach ako v tejto anti-age asi bude potrebné, alebo bolo by dobre vybrať tých infúzií, ja neviem, 3? Renátka, ty sama vieš, že keď chceme dôsledné výsledky, hej, že chceš, aby naozaj niečo prebehlo nielen na tej povrchnej úrovni, ale aby sa to do toho tela úplne zapísalo, tak je treba toho viacej a hlavne tam mať tú pravidelnosť. My sme sa vlastne bavili s majiteľmi kliniky a dospeli sme k takému v podstate ako keby, že odporúčaniu, že tá celoročná starostlivosť je ideálna. A začína sa tým, že na začiatku sa stanoví cieľ ten prvotný. Hej? Že či už som prišiel podporiť svoje telo v rámci toho, že som športovec, pretože majú tu aj vyslovene infúzie zamerané pre športovcov. Potom je tu tá možnosť aj anti-agingová, kedy vlastne človek chce pomôcť nejako tomu telu, aby lepšie zvládalo to, ako sa nám ponižuje už tvorba toho či kolagénu, alebo vstrebávania toho, čo prijímame cez stravu, alebo sme jednoducho vystavení všetkým tým škodlivinám z ovzdušia, vody, pôdy, jedla a sme už na to jednoducho citlivejšie ako to mladé telo. Takisto sú tu veci, ktoré sú vyslovene už zamerané na nejaké diagnózy a keď máš nejaký, dajme tomu, zdravotný problém. Takže dôležité je na začiatku si stanoviť ten cieľ, že čo vlastne chcem poriešiť tou infúznou terapiou. A vtedy je dobré ten prvý mesiac mať taký intenzívnejší. Dokonca možno aj každý týždeň alebo každý druhý týždeň si prísť, vybrať to, čo chceme vlastne poriešiť ako ten základ. Dobre, ja som si všimla, že sú tam napríklad infúzie na migrénu a bolesť hlavy.
Tak čo, ja si stanovím cieľ, že chcem riešiť, aby už som to, ja neviem, aby som sa toho zbavila. Áno. Tak, ako idem na to? Je tu možnosť aj dať si urobiť odbery, aby sa vlastne zistil ten vnútorný stav a aby sme sa iba nerozprávali o tom, že čo ťa trápi. V Aura Medike je aj možnosť neurologického vyšetrenia, takisto ako je tu veľmi príjemné gynekologická ambulancia s veľmi príjemným prístupom. S takým tým ľudskejším, kde sa neponáhla a počúva sa aj pacient, alebo teda klient, ja mám radšej slovo klient. A je tu kopec ďalších možností toho, čo človek môže poriešiť, tak jak si aj ty vravela, stretla si tu detičky, takže je tu aj nejaké cvičenie s deťmi. A je to výsostne, sa to platí? Toto som ani sa vlastne nepýtala, alebo je to... Kombinované. Je to, ale môžeš sa v podstate akože sem prihlásiť ako pacient, takže je to kombinované. Hradené aj poisťovňou. Áno, áno. Ale vlastne, čo sa týka infúzií, tak vieš, my sme proste o ten krok vpred. Možno, že sa to raz stane súčasťou toho, keď bude chcieť štát zdravých ľudí na prevenciu. A bude myslieť na prevenciu a nie až potom na riešenie. Ale vieš, že my dve fakt v tom si rozumieme, že my, tak jak ti aj povedala tvoja dcéra, že čo to ty stále stváraš, takisto aj ja to mám v hlave. Ja som sa vždy dívala o krok vpred. Hej. Preto som aj v 25 alebo v 26 rokoch začala tú strávu úplne inak. A dnes, keď mám tých 40 rokov, tak si môžem dovoliť už tvrdiť teda, že áno, je tam vidieť ten rozdiel. Hej, že nezačala som teraz, keď už, dajme tomu, to telo má nejaký problém a trošičku už ťaháme za kratší koniec v niektorých témach, ale že som začala vlastne ešte, keď to telo je vlastne v plnom výkone a je ti dobre, takže ja dnes vidím tie benefity a veľmi to akože oceňujem a vďaka teda Bohu, že sa mi to v takom veku podarilo zvedomiť a začala som vlastne takto fungovať. O to viac napríklad oceňujem to, že zase dnes nová mládež sa začína vyhýbať alkoholu. No. Čo v našom veku, povedzme si na rovinu, nebola v podstate téma. Hej, akože alkohol nebol vnímaný ako negatívny prvok spoločenského života, ale aj vôbec života. A dnes už to tí mladí ľudia začínajú akože odmietať a tiež robia podľa mňa obrovský benefit pre svoje telo, pretože o tom by sme naozaj vedeli viesť celý ďalší podcast, prečo nepiť alkohol a nechať si z toho možno, že len takú nejakú výnimočnú súčasť určitých nejakých okamihov v živote, ale určite nie dennú rutinu. A toto si myslím, že je presne to, že dnes sa o tom bavíme ako o novinke, ale ja si naozaj myslím, že za pár rokov to nebude téma, že či chodíš na infúziu, ale kam chodíš. Áno. Ku komu, alebo alebo si odporúčiš, alebo proste. Toto presne v zahraničí funguje bežne, že ženy sa spolu stretávajú, dávajú si svoj deň a už ho chodia tráviť do kúpeľov, kde sa vlastne o nich starajú a majú ako súčasť toho aj tú infúziu. Ja som stestovaná a mala som príležitosť v zahraničí ako keby okúsiť to, že som vedela ísť na infúzku ako preventívnu a mne sa to veľmi páčilo. A bol to, poviem niekde na rovinu, aj môj sen mať niečo také na Slovensku, ale teda život to inak viedol, takže nie som vlastníkom takejto kliniky, ale som bola veľmi šťastná, že ma oslovili na spoluprácu, aby sme vlastne dali do povedomia ľuďom túto možnosť a to je pre mňa vlastne určitá časť splneného sna, pretože mám veľmi rada proste prevenciu ako takú v rámci života. A to, čo možno aj ty vnímaš, že jednoducho nevieš už bez toho fungovať. Nechceš nemyslieť preventívne. Hej? Nechceš ísť do posilovne už keď si rozsypaná alebo máš určitý stupeň nadváhy alebo zdravotné problémy, ale proste chodíš tam, aby si ich nemala a podporila to telo. A takisto s tou infúziou je to takisto, že poď podporiť to telo, daj mu tie vitamíny, minerály, ktoré je dnes naozaj veľmi ťažké z toho jedla dostať. Aj tá suplementácia doplnkami výživovými záleží veľmi od toho, aký máme metabolizmus a ako sa nám podarí naviazať vlastne všetko to, čo v tom je, kde tu na to nie je téma. To je vlastne 100% vstrebateľnosť, hej. Takže to sa mi na tom veľmi páči, že tie okolité faktory, kde každého z nás niekde niečo znevýhodňuje, tak tu na vlastne sme si všetci rovní, pretože je to vlastne intravenózne dožili. Ty si stanovila cieľ, keď by si tvorila tvoj ročný plán, že čo? U mňa je cieľ to, že vlastne áno, 40-ka je vek, ktorý prináša určité veci so sebou a ja proste chcem vytiahnuť z toho tela vlastne ten maximálny potenciál, ktorý ešte môžem a pomôcť mu
všetkými smermi. Ako od starnutia, ako od jemného úbytku vitality prirodzenej, hej, v tom tele. A je tu vlastne aj infúzka, povedzme, na energiu? Je tu, myslím, že máme Energy Booster v ponuke a plus je kopec ďalších infúzií vo výrobe, ako kolagénových, tak máme takisto napríklad infúziu z NAD, ktorá je v skratke NAD, ktorú dnes už ľudia mnohí poznajú, že to je ako keby vnímané ako ten dobrý faktor pri anti-agingu, hej? Že jednoducho to obnovovanie buniek je tým veľmi podporené. Zrýchlené. Áno, a vlastne vieš sa tým pádom udržať na tom vnútornom veku, nie na tom vonkajšom, hej, že mám 40 rokov, ale ten vnútorný vek si jednoducho podržať alebo možno aj zlepšiť, pretože to sa dá, pretože naozaj by sme boli prekvapení, že keby sa ten vnútorný vek meral mnohým ľuďom, ktorí sú dnes možno aj 30-tníci, ale majú životný štýl nie úplne prospešný pre telo, tak sú na to možno horšie ako ja, ako 40-tnička. Čiže to je môj cieľ, vytiahnuť vlastne maximum tých možností, ktoré sú pre mňa dostupné, ako cenovo, tak aj povedzme si, je to veľmi jednoduché. Hej, akože či ideš cvičiť, alebo si chceš tú stravu robiť zdravú, chce to taký akože väčší záber a väčšie plánovanie a veľkú snahu a povedzme si, že toto je pre mňa taká príjemná zmena toho, že veľký výsledok za pre mňa malú námahu. Áno, no jasné, za malú námahu, lebo sadneš a konečne niekto za vás niečo urobí. No, to je asi jediné. Inde to vlastne až tak veľmi nie je možné. A to znamená, že vlastne ten plán znamená, že ja neviem, nastavia ti 6 infúziek do roka, alebo len 4, stačí raz za 4 rok, alebo ako to funguje? No podľa mňa tam je presne dôležitý ten cieľ, pretože tým, že ja chcem podporiť ako imunitu, tak spomaliť to starnutie a takisto nikdy nevieš, čím sa budeš cez rok stretávať, hej, či ti príde nejaká zdravotná obťaž, alebo si možno dáme aj nejakú fyzickú výzvu, pretože sú tu aj, ako som spomínala, tie športové infúzie, ktoré podporujú ten športový výkon a tú rekonvalescenciu tela. Takže ideálne je mať každý mesiac aj niečo na pláne. Proste v rámci tej prevencie a aj napríklad toho anti-agingu jednoducho vyživiť na mesačnej báze to telo je podľa mňa veľká zmena v tom, ako to zaúčinkuje a bude fungovať vlastne v tom dlhodobom kontexte. Ale vieš, čo mňa zaujíma? Pretože ty si presne povedala, že ty sa tomu venuješ už roky. A aj vlastne sa staráš o to svoje telo a povedzme, že tvoj životný štýl nie je možno úplne štandardný ako tvojich rovesničiek. Ako vnímajú napríklad oni teba? Teraz už keď naozaj sa nebavíme o tom, že máme 20 a jednoducho sme mladí a vyzeráme nejako a nezáleží na tom, čo preto robíš, ale už si vlastne vo veku, kedy ty vstúpiš do miestnosti, kde sú rovesničky a tie, ktoré proste pre seba nerobili tie veci a nemajú ten zdravotný nejaký pohľad na vec, ten preventívny a nevenujú sa ako výžive, tak pohybu, tak je už medzi vami rozdiel. Už nie ste vlastne na tej istej úrovni. Povedzme si, že to tak je. Ako sa na to ty teraz dívaš naozaj? Ako to ja vnímam? Jednak, teda možno by som mala priznať a povedať, že ja budem mať čo nevidieť 60. Vôbec by som nepovedala. Vôbec. Čo teda je hlavne v tej hlave, to urobí veľmi dobré veci. Ale momentálne sa vo mne akoby nejakým spôsobom bije niekoľko vecí. Jednak je to, že ja celý život tým, že som, ja neviem, bola v tom prostredí mediálnom, alebo stále som. Jednak bola, kedy som chvíľu aj fotila a prosto stále ten tlak na mne bol. Ano. Tak niekedy si hovorím, akože ja by som to aj rada celkom pustila a vnímam okolo seba aj to, že to prepiaté lipnutie na tom vzhľade je nejakým spôsobom
choré, alebo nie je dobré, že jednoducho v istej fáze, ja si myslím, že človek ten svoj vek musí prijať. Ale samozrejme tam ide hlavne o to, aby si bola v čo najlepšej, alebo pre mňa už ide o to, aby som sa cítila sama dobre, sama so sebou, v svojej koži, v svojom tele. A aby som bola stále v dobrej kondícii. Čo musím povedať, že zaplať Pánu Bohu, vzhľadom na to, že stále ako idem tie svoje veci, tie svoje tréningy, ja neviem, to všetko ostatné, že je to v poriadku, ale mám oveľa väčšiu ako keby empatiu voči každý máme inú životnú cestu, vieš. Áno, to áno. A niekto to prosto mal niečo úplne iné v živote a musel robiť iné veci. Takže je tam, kde je v tejto chvíli, ale pravdou je, že jediné, čo mi pomáhalo, a ja som to aj hovorila aj v rámci, ja neviem, menopauzy, bolo, že si človek nejakým spôsobom ako keby nadbehne. To znamená, že ja som mala tým, že ja som predtým povedzme trénovala dennodenne, niekedy keď mi švíhalo aj 2-krát do dňa. Dnes to mám už oveľa tak vyladenejšie, že ja neviem, je to 3-krát do týždňa, idem viacej plávať, oveľa viacej ako keby sa počúvam, ale faktom je, že mi to v istej fáze života to, že som to mala nadbehnuté, tak mi to pomohlo, lebo to telo sa spomalí. To telo nejakým spôsobom predsa prosto môžeš robiť čokoľvek na svete, ale jednoducho to tak je. Podľa mňa aj niektoré tie všetky veci, ktoré ja často vidím a všetky tie že ja neviem, 50-ka je nová 30-ka. Možno, že niekde v nejakom smere je, ale vo vnútri, ako ja si myslím, že my vysielame aj hrozne nezdravý signál aj, ja neviem, našim dcéram, ktoré tak veľmi otáľajú aj, ja neviem, s materstvom a so všetkým. Ja si nemyslím, že toto je OK, že prosto niektoré veci sú dané, to telo je dané roky, rokuce, ale čo je úžasné a k čomu sú všetky tieto veci dobré je, že ja neviem, ti stále funguje hlava, že ti fungujú tie nohy, lebo to, aby sme dokázali, ja to vidím, že vlastne mňa zatiaľ nebolí nič a že ja dokážem, keď idem aj s mojím mužom, ktorý už má tiež svoj vek, ja neviem, urobíme 10 kilometrov a ideme tempom, že sa podľa mňa musia ľudia, ktorí idú okolo, sa na nás smiať, akože švíhame. Ale to častokrát si uvedomím, že to, že vôbec to dokážeme a je to možné aj v tomto veku, že je prosto úžasné, a to je len to, čo bolo predtým. Takže ja vlastne, nie je to apel, lebo každý má svoju vlastnú voľbu, ale ono vás to dostihne, ten vek prosto príde a budete vlastne sa opierať alebo ťažiť najviac na to, čo bolo predtým, aby ste čo najmenej tie veci zničili, zaťažili, aby ste si uchovali takúto nejakú mladosť. Prirodzenú vitalitu. Prirodzenú vitalitu. Takže jasné, že dnes, ja neviem, jedna vec je, že veď ja tie moje aj rovesničky, keď si sa na to pýtala, veľa vecí urobiť, akože tá dnešná medicína, plastická a ja neviem, aká všelijaká iná, je úžasná. A prečo to nevyužiť? Každý má opäť, to je podľa mňa vždy voľba. Aj keď ja nenávidím, že sa nahrádza tá bežná starostlivosť, lebo stále si myslím, že najdôležitejšie je tie dennodenné malé veci, ktoré robíš. Tak. To znamená, že starostlivosť o pleť dennodenne, ráno a večer, odličenie a dodanie tých správnych, dobrých vecí. A potom je to už len ako keby nadstavba, pretože mať pleť, ktorá je, častokrát to mi aj lekárky, keď sa s nimi rozprávam, hovoria, že príde 40-tnička, ktorá sa celý život o seba nestarala a vlastne teraz jej zapne nejaká červená kontrolka a sa zbada a vlastne chce, aby ja neviem, tými všetkými invaznými vecami sa vrátila niekam. Častokrát to prosto už nejde. Tam sú veci možné vlastne ako keby ďalej rozvíjať len vtedy, ak postupujete. Prosto nie je možné nerobiť nič a potom prísť a myslieť si, že tak teraz si dám
6 výživ, alebo ja neviem, každý mesiac jednu výživu a niekam ma to... Určite je to lepšie ako nič, ale je to málo. Je treba začať rozmýšľať týmto spôsobom oveľa skôr. Veď to je práve to, že ja tým teraz ani úplne nemyslím to, že či ty vyzeráš na svoj vek a oni trebárs nevyzerajú, alebo si vedia tým zákrokom prinavrátiť nejaký vonkajší zovňajšok, hej. Ja nejde presne o tú kvalitu toho života, ak ty si povedala, že môžeš ísť vôbec na tú prechádzku s tým mužom v tom rýchlom tempe, hej. Že pre mnohých ľudí je ten pohyb v určitom veku už buď veľmi bolestivý, alebo radikálne obmedzený a napriek tomu, že by chceli ísť na túru, alebo už možno s tými vnúčatami, hej, niečo robiť, tak už im to není umožnené, pretože je jednoducho, ako si ty povedala, ak zajdeš za nejakú hranicu, niektoré veci sú proste nezvratné. Hej, a to je vlastne ako keby, že tá prevencia pre mňa a to predchádzanie a prečo sa možno stravovať inak a vážiť si to telo, pomalšie ho opotrebovať alebo mu teda nepridávať tým ničením navyše, hej, je vlastne kúzelné potom to, že si stále v nejakom aj vyššom veku môžeš dovoliť veci, ktoré pre mnohých ľudí už sú vlastne nedostupnými a zmieriť sa s tým, samozrejme ubúda kopec vecí a možností tým vekom. Hej, čo môžeš. Si zrazu uvedomíš, že áno, už v tomto veku nevybudujem niečo, ja neviem, už dobre v 50-ke si nejdem zakladať akože s partnerom novú rodinu, hej, akože ja viem, že sa to deje, hej, ale povedzme si, že niekde to nebude to isté, ako keď som ho zakladala v 20-ke alebo povedzme v 30-ke, hej. Jasne. Už tu nebudem pre to dieťa, že s ním budem behať úplne v pohode a nespať tie noci. Je to pravda. A dáš všetky tie detské choroby, ako keby si proste nemal ten vek, hej. Táto proste, môžeme sa o tom baviť, že tá žena môže vyzerať fantasticky, alebo že je to stále biologicky možné, vďaka tej medicíne ako pokročila, ale že či ti to padne na úžitok, z dlhodobého hľadiska to ma nikto nepresvedčí, že to budeš znašať takisto, ako keď máš tých 20. No, proste, asi nie. Ale je to opäť individuálne. Ale proste, hej, je to také akože špecifické, ale že vlastne, jak si človek tým, že zrazu vidíš možnosti, ktoré ti ponúka vlastne tento život, táto doba, ak ich zbadáš skôr a začneš ich vlastne prirodzene aplikovať do toho života a nemusieť to napríklad hrotiť, hej, ale vlastne nejakým zdravým spôsobom, jak si aj ty povedala, si upravíš ten šport, hej, že nemáš ho ako trest, ale máš ho ako príjemnú súčasť toho týždňa. Volíš si tú výživu, kde nemáš ty každý deň pocit, že sa o niečo uberáš, ale že si vlastne volíš to, čo vieš, že ti jednoducho pristane, robí ti to dobre a ponecháva ti tú sviežosť dňa, že necítiš tú záťaž, hej, že napríklad pre mňa tá debata, jak niekto proste povie, že Ježiš, ja nemám na to iné slovo, ako prežerieme, napríklad na Vianoce alebo na nedeľnom obede a že potom vlastne pol dňa tráviš. Hej, a to je program toho dňa. Ja toto nepoznám už ani hej. A som napríklad za to veľmi vďačná, že už ani nemám tú nutkavú potrebu to mať. Hej. Ja nemám ani nutkavú potrebu vziať si kilo čokolády a zjesť ju. Vôbec. Ináč ja som veľmi rada, že konečne rozprávame o prevencii a že je tu niečo také, kde hlavne podľa mňa ľudia by si mali uvedomiť dnes viac ako kedykoľvek predtým, že musia veci o svoje zdravie a za svoje veci zodpovedať sami. Tak, presne si to povedala. Nie očakávať, že, lebo my tu furt riešime lekárov, furt riešime, ja neviem, odborárov lekárskych a ja neviem, čo všetko riešime, ale čo sa dá, jasné, nie všetko sa dá, ale je veľa vecí, ktoré by človek mohol rozmýšľať v zmysle, že ja som si zodpovedný za to. Jednak ako vyzerám, čo môžem robiť, čo nemôžem robiť, na čo môžem chodiť a do čoho investujem aj peniaze. Nie je veľké, ale prosto nič nie je dôležitejšie ako investovať do svojho zdravia. Ako za mňa, napríklad tým, že ja nie som zamestnaná, ale vyrábam sama si peniaze, tak za mňa dať peniaze do infúzie ako prevencie a môcť potom fungovať je určite ekonomickejšie ako čakať, že ochoriem a na 2 týždne ma vypne a nebudem schopná robiť klientov, hej? Pretože tým pádom budem mať 0. Ináč všetko nájdete na auramedica.sk, že? Áno, všetky vlastne informácie. Aj vlastne ceny, aj všetky možnosti infúzie, aj možnosti cvičenia, lebo my tu o tom hovoríme, ale viem, mňa veľmi potešilo, že sú tam vlastne aj tréneri a dokonca aj fyzioterapeuti. Sú tu aj fyzioterapeuti. Takže vlastne všetky tieto veci sa dajú tuto absolvovať, čo je super, že konečne aj na Slovensku prosto takéto niečo je.
Je to v podstate také, by som povedala, že sú to tie prvé kliniky, ktoré začínajú, presne ako ty si povedala, upozorňovať toho človeka, že prevziať zodpovednosť do svojich rúk a že vlastne návšteva lekára nemusí vždy súvisieť iba s tým, že už je problém vzniknutý, ale že vlastne návšteva môže byť aj preventívneho charakteru. Hej? Že vlastne toto sú také drobné veci, na ktoré potrebuješ možno nejaké zázemie lekárskeho charakteru, hej? Lebo aj tú infúziu si predsa len hocikto sám teda doma nepichne, ale vlastne je to preventívneho charakteru. A toto mne sa páči, že sa začína vlastne ukazovať a aj ten pohľad toho človeka viac upriamovať sám na seba, hej? Že nemusíš ísť k doktorovi, aby ti povedal, máš nadváhu 30 kg, ale ak ich schudneš, tak vlastne zníži sa ti cholesterol, možno nebudeš mať cukrovku, možno, že nedostaneš infarkt, hej? Ale že vlastne sa tam ani nedostať do toho bodu. Povedzme si, že úprava jedálnička častokrát vedie k mnohým zmenám, k pozitívnejším a odvráteniu veľmi. No lebo ty si fakt akože na to odborníčka, tak možno, že babi chcú, keď nás počúvajú, vedieť, že napríklad, čo si dneska mala na raňajky? Ja dneska zrovna dnes mám deň na šťavách ovocno-zeleninových. Takže mávam aj takéto dni, hej. A hlavne, keď je takéto obdobie, kedy je tá chorľavosť vyššia, tak ja si zvyknem dávať aj pôstny deň. To znamená, že čo? Sama si tie šťavy odšťavuješ doma? Robím si sama, hej. A sú to väčšinou zeleninové? Je to kombinová zeleniny a ovocia. Sú určité kombinácie, ktoré máš, keď si človek kúpi základnú knihu o šťavách, odporúčané, hej, že ktoré ovocie s ktorou zeleninou dobre spolupracuje. Ale väčšinou v podstate všetká zelená zelenina, keď si ju odšťavuješ, čo sa týka aj či zelerových stoniek, alebo šalátov, alebo špenátu, hej, v kombinácii s nejakým jablčkom, hruškou hrozno-červené, v ktorom máš v tých kôstkach veľa resveratrolu. A tým, že ja mám ten šnekový odsťavovač, ktorý je taký pomaličký, hej, že vlastne tam sa iba vlastne vyslovene žmýka, že on neroztrhne ako ten elektrický, tak je to veľmi akože dobré pre tú kvalitu. Toto počujem prvýkrát, že jednoducho lepšie je šnekový odšťavovač ako elektrický. No vidíš, tak to si pozujem. No, keď mám tréning, tak väčšinou neraňajkujem, lepšie sa mi cvičí. A robíš silový tréning? Prešla som viac na silový. Ináč ja som chcela presne povedať, že veľmi veľa, ja neviem, vidím báb okolo mňa, že chodí, behá, ja neviem čo, ale prosto v istom veku vás nezachráni nič iné ako dobrý silový tréning. No. Lebo potrebujete svaly. Svaly oveľa viac spalujú, svaly držia. Chrbát, všetky veci. No. A jednoducho dobré, ako aspoň 2-krát do týždňa svalový tréning, ktorý nemusí byť dlhý, ale prosto dáte si s váhami, je veľmi fajn. Hej. Tiež sa začína meniť, akože to cvičenie u mňa, akože kardio mám v posilovni a minimálne. Ja sa radšej pôjdem prejsť von a som proste na vzduchu, ak by som mala hodinu proste dúbkať na steperi alebo niečo, akože z času na čas, keď ma pochytí nejaká taká túžba, tak si ju splním, hej, ale je to pomenej, takže väčšinou sú to silové tréningy. Ale ešte mi napadlo, že čo možno by potešilo ľudí tam na druhej strane, že keby sme povedali, ako to vyzerá, keď sem prídeš. Lebo možno majú, ja neviem, môžu mať ostých alebo niečo, že ja neviem. A ako keď sem prídeš, tak si asi musíš urobiť nejaký point, alebo akože objednať sa. Tak, akože áno, je to tak? Áno, treba si zavolať na recepciu, povedať, že vlastne máme záujem o infúznu terapiu. Obidve sme teraz na selene a vlastne čo je pozitívne na tom, že teraz obidvom nám ide selen, je to, že vieme si ho doplniť naozaj iba takýmto spôsobom, alebo teda vo výžive veľmi akože pracne, pretože selen si nevie telo samostatne vytvoriť a jeho účinok, ako som už spomínala na začiatku našej debaty, na to telo je veľmi prospešný, že tá imunita, tá bunková obnova je veľmi dôležitá a presne v tomto období si ju podporiť je veľmi, veľmi prospešné a fajn. Ale čo mňa vlastne, jak by som aj pomaličky išla k záveru našej debaty, je, že čo vlastne teda hovoríš na to, ako sme sa vlastne dozvedeli dnes, že si vieš vyživiť absolútne celé telo, všetky bunky a časť tvojho tela a povedzme si, že bez práce. Hej. Čo na to hovoríš?
Akože toto je super iné, že ja som vlastne chcela povedať, že sa vždy sústredujeme len na tvar, ale ja, akože zo mňa sa vždy smiali ešte, keď som aj robila pre ambasadorku pre Institút Estée Derma, ja neviem, pre rôzne značky. A ja som vždy riešila, že kolena a lakte. No. A vlastne to ostatné telo, ktoré iným ani nenapadlo, lebo vždy, ja neviem, veľká väčšina žien rozmýšľa v zmysle, ja neviem, podekot, niektoré, ja neviem, po koniec krku, tak. Možno. A toto je úžasné, že vlastne, že to funguje presne na pleť a vôbec na všetky bunky v celom tele. Ale čo mňa zaujalo, keď sme sa tuto mimochodom rozprávali, je, že tie vlastne športové balíčky intravenózne sú také, že sem príde vlastne športovec. Ako mi pán majiteľ hovoril, že vlastne chlapík, ktorý robí triatlon, že ho vlastne zišiel odtiaľ z tejto výživy a neboleli ho kolena, čo je úžasné. Toto by som teda ja chcela. Ja som zvedavá, čo potom to. Či odtiaľ to odídem a ja neviem, budem mať pleť, že... Podľa mňa už ani neodídeš. Toto ešte si dám ďalšie 3 nejaké litre niečoho, čo... No. Ako, jasné, toto je úžasná vec, že je to bez práce. Že tu sedíš a že vlastne môžeš mať dobrý pocit, že do teba idú samé dobré veci. No. A nielen dobrý pocit, akože ten mentálny, ale reálne, že ho pocítiš aj na tej vlastne fyzickej úrovni, lebo tak vieme, že tým vekom prichádzajú nejaké tie, či už intenzívnejšie alebo jemnejšie bolesti tela, ale proste prichádzajú, hej, už kde tu čo cítime, občas nejaký ten klb, hej, že tu nám máme vlastne naozaj 100% využiteľnosť, dobre, nech je 90%, ale to vlastne nedocieliš. Je čo celý rok vyskladávať si, hej, že zamerať sa na vždycky nejaký iný benefit v tomto období, ako je teraz, proste na tú, vieš, že tá jeseň, keď prichádzaš, tak tam často človek nezvláda ten prechod z léta do zimy a potom vlastne to zimné obdobie, tak OK, tam sa zasústredím na tú imunitu, ale počas toho roka zvyšného, kedy bude trebárs leto, alebo bude to príjemné jarné obdobie a bude to fajn, čo sa týka imunity, tak vtedy sa zasústredím na to vyživenie toho tela, aby vlastne vydržalo v čo najlepšom výkone a nič mu nechýbalo. Takže to je môj plán. A napríklad pred letom je niečo dobré? Možno toto vylezie, alebo pred jarou vyslovene je niečo, čo by si povedala, že to je super, že to určite si dajte aspoň jednu za mesiac. Neviem, či práve pred letom a pred jarou, vieš, že napríklad, ale mnoho ľudí má jarnú únavu. A máme napríklad tie detox infúzie, ktoré veľa ľudí na jar práve absolvuje. Vidíš, to bola moja druhá voľba, nad čím som rozmýšľala. Buď detox, alebo vlastne... A čo je v tom detoxe? Ako to funguje? No v podstate tam máš tiež veľmi veľkú škálu vitamínov, aminokyselín a minerálov, aby jednoducho to telo sa dokázalo vlastne tak nabudiť, vyživiť a uľahčil si vlastne trošičku. Ja neviem, z čoho úplne presne plynie tá jarná únava, hej, že vlastne príde ti taká tá utlmenosť v tom organizme, ale podľa mňa to súvisí nejako prirodzene s tým, hej, že vlastne v tej zime máme väčší nedostatok, jak už toho vitamínu D, lebo nemáš vlastne to slniečko, tak za bežných okolností nemáš plnohodnotne veľa vitamínov vo ovoci alebo v zelenine, lebo v podstate v zime, pokiaľ není táto doba, ktorá je, že dneska si naozaj kúpime v ktoromkoľvek ročnom období čokoľvek, ale hej, tá kvalita toho plodu je úplne iná v sezónnosti ako pomimo, hej, takže podľa mňa jednoducho ti príde taký ten útlm a je dobre sa vlastne ako kebyže prečistiť a naštartovať po tej zime. A to sme sa hneď my dve na začiatku bavili predtým, než sme šli vlastne do debaty na kameru, že áno, že toto je obdobie, kedy my by sme mali byť v určitom útlme. Tak ako tie zvieratá, tak ako tá príroda, tak tá zima si vyžaduje trošku zatiahnuť tú ručnú brzdu možno a spomaliť tú rýchlosť, byť viacej v sebe a nechať možno aj to telo, aby možno bolo aj viacej ready, hej, na tieto všetky možno výrozy. Lenže my vlastne ľudia ideme 24/7, 365 dní v roku. A to je možno to, čo nás trošku tak dobieha a vyčerpáva a prináša nám stále nové a nové nejaké diagnózy, ktoré sa stávajú bežnou súčasťou ľudskej populácie, ktoré som mala pocit, že predtým neexistovali. A alergie, no. No, takže je vlastne stále čo vybrať a zasústrediť sa na to vlastne, čo chceš v tom tele poriešiť. Ja by som sa chcela poďakovať ináč veľmi pekne za možnosť vlastne to vyskúšať, využiť, za to, že sme si konečne po dlhom čase, my si času na čase stretneme niekde v knižnici,
A stále si poviem, že musíme ísť na kávu. Áno, že musíme ísť na kávu. Tak teraz si budeme vždy hovoriť, že počujem, a musíme ísť na tú infúziu. No, to áno. Aby sme konečne sa porozprávali, videli, povedali, akože ide život. No, áno, čo naši muži. No. A čo s touto dobou. Áno, čo s touto dobou. A čo by sme mohli ešte vymyslieť. Takže bolo to veľmi fajn, veľmi ďakujem. A veľmi ďakujem aj Aura Medique. A ja veľmi pekne ďakujem. Veľmi radi ťa tu, Renátka, ešte privítame, aby si skúsila dlhodobý efekt toho, ako sa budeš cítiť pri tom pravidelnom vyživovaní organizmu touto cestou. Ja by som povedala, zabijú ma všetky kozmetičky ináč teraz, čo, povedz, s ktorými 100 rokov robím. že ja by som dala tie krémiky na doma a vymenila kozmetiku maximálne za nejakú bukalo a kobido masáž a chodila potom vlastne namiesto kozmetiky sem, aby vlastne dostali tie bunky zvnútra, z hĺbky všetko to, čo je treba a vlastne to povrchové už len vlastne doma doťuknúť. Ja vlastne viem, že minimálne 3-krát je dobré prísť. A teraz ja neviem, či je to v rámci 1 mesiaca, alebo je dobré aj po mesiac, ale to vám si vždy povie podľa toho, aký je to typ tej infúzky. Ale tak môžeš, na ten štart ty môžeš v ten prvý mesiac prísť intenzívnejšie. Niekde musíš mať týždňovú, niekde dvojtýždňovú pauzu, to už by si sa poradila. Už priamo podľa toho, o čo konkrétne máš záujem a vedia ti tu veľmi pekne akože odporučiť, v akých intenziách, aby si videla ale na sebe. Ale tie 3 razy sú minimum, 3 razy, aby bolo vidieť vlastne v každom smere nejaký výsledok. Tak ako vlastne je tá bunková výmena, hej, že od tých 28 až tých 35 dní nám trvá, kým sa niečo v tele na novo naštartuje, vymení a vieme, že celkovo za každé 3 mesiace sa nám to telo úplne na novo vlastne vyskladá, tak vtedy vieš zrazu vidieť proste to, že si na tejto úrovni na sebe zapracoval. No v podstate prvýkrát sa dostávame k tomu, že niečo si pichnúť je prospešné. Jo. Takže už je tu vlastne nový trend, že používať ihly sa tým dá aj spôsobom. Na správne a telu prospešné účely. Ďakujem a čaute. Ahojte.